Ahoj bežci! Zimné behy vedia byť poriadne studené, ale nebojte sa. Máme pre vás pár tipov, ako sa na ne pripraviť. Čo sa týka oblečenia, predstavte si, že vonku je o 10 stupňov teplejšie. Prečo? Lebo behom sa telo zahrieva. Vrstvite oblečenie. Začnite ľahkou, priedušnou vrstvou, ktorá odvádza pot, pridajte izolačnú strednú vrstvu a navrch vetruvzdornú bundu. Nezabudnite na kvalitné bežecké topánky. Teplé ponožky alebo vložky do topánok udržia vaše nohy v teple. Doplnky sú kľúčové. Rukavice, čelenka alebo čiapka dokážu zázraky. Slnečný deň? Hoďte si okuliare a nezabudnite na UV ochranu. A nezabúdajte na bezpečnosť. Reflexné prvky sú nevyhnutné počas skorých rán alebo neskorých večerov. Čelovka je taktiež dobrý pomocník. Dýchajte bránicou. Nádych nosom, výdych ústami. Studený vzduch? Zakryte si ústa šatkou, aby ste ochránili pľúca. Udržujte sa v teple, buďte v bezpečí a užite si zimné behy.